Prečo som pred 4 rokmi prestal hľadať tú pravú a začal seba budovať ako muža, lebo som chcel byť čo najlepší muž. A eventuálne som tú pravú aj reálne našiel. Ide o to, že som si veľmi jasne uvedomil, že sa chcem stať čo najlepším mužom, najlepším partnerom, najlepším manželom v budúcnosti, najlepším otcom a mal som teraz dve možnosti. Že buď budem robiť to isté ako moji rovesníci, to znamená naháňať dievčatá, striedať ich alebo marniť svoj čas po nejakých kluboch, diskotékach, hraním počítačových hier, alebo budem sústrediť čo najviacej času na budovanie seba ako muža v každej jednej oblasti a to som si aj vybral. A to si podľa mňa hrozne málo mužov uvedomuje, že ak chcete kvalitnú ženu, vy sa musíte stať aj kvalitným mužom. Vy nemôžete chcieť tú pravú rýchlo, bez nejakej práce na sebe, lebo potom skončíte s tým, že ženy vás nebudú rešpektovať. Budú sa s vami rozchádzať a potom skončíte v 30-ke s tým, že nemáte absolútne nikoho a nikto vás nechce. Ale tá dobrá správa je to, že nikdy nie je neskoro začať na sebe makať. Proste navráťme späť zdravú maskulinitu, silných mužov a či máš 18, 25 alebo 35 rokov, stále je tam ten priestor na sebe makať.